Robotov bolo na tohtoročnom CESe opäť dostatok, veď čo by to bolo za výstavu elektroniky, ak by na nej chýbali? No rozhodne sú najzaujímavejšie tie, ktoré neskončia ako koncept, ale dostanú sa do praxe a priamo k nám, spotrebiteľom, do domácností. Asi takto nejako to začalo aj s robotickými vysávačmi. Ako každý moderný robotický vysávač, aj Ecovacs D-Bot X1 Omni je navrhnutý tak, aby z podláh efektívne odstránil prach a pevné nečistoty. Po dokončení sa sám vráti do nabíjacej stanice, kde do zberného koša vyprázdni nečistoty. No okrem toho má Omni dve rotujúce hlavy na mopovanie, ktoré sa otáčajú rýchlosťou 180 otáčok za minútu. Aj pri zotieraní podláh sa pritom dokáže automaticky vrátiť k nabíjacej stanici, kde si vysuší a vyčistí mopovacie hlavy, vypustí špinavú vodu do jednej nádrže a doplní si čistú vodu z druhej. Omni má aj kameru, ktorá pomáha rozpoznávať objekty v ceste, aby sa im počas upratovania mohlo robotické zariadenie vyhnúť. Používateľ ho môže ovládať pomocou mobilnej aplikácie, v ktorej sa dajú nastaviť časové plány čistenia či zakázané zóny. Autonómny štvorkolesový robot Mighty D3 z dielne japonskej spoločnosti Piezosonic sa po uliciach mesta naviguje pomocou GPS a využíva integrované kamery a senzor LIDAR, aby sa vyhol chodcom či iným prekážkam. Je pritom schopný uniesť náklad s hmotnosťou približne 20 kg. Robot má každé zo svojich štyroch kolies namontované na vlastnej nohe s kĺbom. Každá noha sa tak môže nezávisle ohýbať, aby kompenzoval nerovnosti. Vďaka tomu môže robot ľahko prekonať prekážky vysoké až 15 cm. Nezávisle poháňané kolesá umožňujú aj priamy pohyb do strán alebo otáčanie sa na mieste.